Zvelebený buď, Pane náš, zvelebený Pán. Zvelebený buď, Pane náš, požehnané slávne meno vás. Žilinská synóda, ktorá zriadila samostatnú evanjelickú cirkev augsburského vyznania na území dnešného Slovenska, sa konala v dňoch 28. až 30. marca 1610 v Žiline. Ústrednými postavami žilinskej synódy boli palatín Juraj Turzo a bytčiansky farár Eliáš Lány. Politicky znamenala prvé inštitucionalizované uznanie slovenskosti istého územia vtedajšieho Uhorska. Na synode boli zvolení prví traja superintendenti evanjelickej cirkvi Eliáš Lány, Izák Abrahamides a Samuel Melík. Oslavy 400. výročia konania Žilinskej synody organizovala evanjelická cirkev augsburského vyznania na Slovensku v aktívnej spolupráci s mestom Žilina a Žilinským samosprávnym krajom. Hlavné podujatie oslav prebehlo v dňoch 29. júna až 5. júla 2010 v Žiline a v ďalších mestách a obciach Žilinského samosprávneho kraja. Na Žilinskom námestí sa v rámci sprievodných podujatí konala v piatok a sobotu 2. a 3. júla tržnica duchovných možností a prezentácia našich seniorátov. Stojíme pri stánku Novohradského seniorátu a ja tu pani predavačky pýtam, čo predávate v tomto stánku. Tak v našom stánku ponúkame hlavne kresťanskú literatúru a kresťanské doplnky, ako môžete vidieť, tá ponuka je dosť bohatá. Ponuka je zložená teda z kníh rôznych vydavateľstiev kresťanských na Slovensku, a to je Porta Libri, Tranoscius, Vivid a niektoré ďalšie. Kde si môžu kúpiť tieto vaše výrobky? Tak zákazníci alebo prípadní záujemcovia o tieto produkty môžu si ho zakúpiť aj na internetovej stránke našej. Má názov www.utabity.sk, kde v jednotlivých kategóriách môžu nájsť väčšinu tohto tovaru. Ahojte, čo je vašou úlohou ako dobrovoľníčiek na tejto žilinskej synode? Čo tu robíte? No tak asi informovať ľudí o priebehu týchto slávností a o programe, čo sa deje na jednotlivých miestach. No a potom tým ostatným okolujúcim, tak ak majú záujem, sa snažíme vysvetliť, čo vlastne bola tá Žilinská synoda pred 400 rokmi a čo sa tu vlastne tak deje, lebo väčšinou sú z toho zmetení, že aký je tu rozruch. Aký je tu program na tejto Žilinskej synode? No, tak toto momentálne sú asi nejaké skupiny a spevokoly a dole je to tak, že vystupujú mládežnícke skupiny a chvály. Tak. A čo nám vieš povedať o Žilinskej synode? Po reformácii sa tá myšlienka reformácie rozšírila aj na Slovensko, čím tu potom vlastne vzniklo viacero nezávislých evanjelických takých spoločenstiev, ktorí aj mali farára, ale neboli nejako prepojené, a preto vznikla taká myšlienka, že by sa to malo nejako zorganizovať. Takýchto pokusov o synodu bolo minimálne jeden aj predtým, kedy sa im to však ešte nepodarilo. A preto potom, keď sa do toho zapojili takí vyšší hodnostári, napríklad Eliáš Lány alebo Juraj Turzo, tak sa vlastne stretli pred 400 rokmi tu v Žiline a počas víkendu tak rokovali a hlasovali a vytvorili celý ten systém biskupov a zorganizovali cirkev, čím vlastne založili túto evanjelickú cirkev augsburského vyznania na Slovensku, a to už je vlastne 400 rokov odtedy, takže pomerne dosť veľká oslava. Dobrý deň, čo prezentujete v tomto vašom stánku Považského seniorátu? Dobrý deň, prajem. Máme tu výrobky, ktoré vyrábajú niekde detičky, niekde ženy, ktoré sa stretávajú v spoločenstve evanjelických žien, a niekde aj iné šikovné ruky. Najmä výrobky z cirkevných zborov Podlužany a Lubina. Taktiež tam máme k prezentácii niekoľko DVD-čiek, napríklad o artikulárnych kostoloch alebo z prehliadky spevokolov Považského seniorátu, ktoré pripravila evanjelická internetová televízia Eden.
My ponúkame výrobky, ktoré vyrobili žiaci z Evangelickej základnej školy v Rimavskej Sobote. Napríklad výrobky zo servítiek, ktoré nalepovali servítky na takéto kachličky. Potom sú to takéto magnetky na chladničku. A jeden pán nám k tomu poskytol takéto drevené výrobky, smajlíky. Dúfam, že rozosmejú ľudí, ktorí pôjdu okolo, aj tieto drevené krížiky. A našou pýchou je táto mapa, ktorú vytvorili tiež žiaci z Evangelickej základnej školy spolu so základnou umeleckou školou. A je to mapa seniorátu, kde sa nachádzajú všetky cirkevné zbory spolu s ich kostolmi. Evanjelická základná škola je plne organizovaná základná škola, to znamená, že má 9 tried a zvláštnosťou je, že má jednu špeciálnu triedu, ktorú navštevujú žiaci s rôznymi poruchami, so zdravotnými alebo aj s duševnými. Sú to takí žiaci, ktorí potrebujú väčšiu podporu a pomoc. A táto základná škola čoskoro bude mať svoje nové meno. Bude to základná škola Zlatice Oravcovej. My sme stánok Šarišsko-Zemplínskeho seniorátu a máme tu tovar kresťanskú literatúru, nejaké Biblie a tiež Evangelický východ, ktorý začal vydávať biskupský úrad na východe. A tiež tu máme taký rôzny iný sortiment darčekový pre ľudí. A aké tu máte teda vydavateľstva? Zväčša sú to Tranosius, Porta Libri, tiež misijná spoločnosť Evanjelia Ježiša Krista. A to je tak Advent Orion taktiež. A to je asi tak všetko zatiaľ. A to sú tiež ručne robené, tieto výrobky? Či to je... Tieto darčekové predmety sú ručne robené, tiež tu máme pamiatkové predmety k výročiu synody.